Takže vítajte pri dneskajšom vlogu. Dneska to bude znovu vlog zo súťaže. Ja som trošku zabudol, že natáčam vlog. Momentálne sa balím. Tuto vodu, žiadny sponzor. Potom tu máme jedla. Zoberiem sa aj učenie. Pravdepodobne učiť nebudem. Tu máme ešte kostýmy. Toto je všetko, čo potrebujem. Neviem, ktoré topánky si mám zobrať. Tieto sú do špinavé. Zoberiem si tieto dneska. Už sme prišli do haly, všetci sa chystajú. Máme také miestečko pri koši, ale nedali sme ten koš preč. Ja som si dal veci na tribúnu, lebo aké minička ma vytlačili. Riadny tempo. Ja by som ti dal, vieš koľko? Bola až na vrch by som ti dala, aby si to mala. Som fes rád, že som sa dneska dobre vyspal, lebo ja som sa bál, že sa nevyspím, lebo moja sestra spala u nás a ona sa občas prehadzuje a niekedy sa nevyspím. Ako vyspím sa dosť často a dneska som sa vyspal. Som stál ešte pred budíkom. 4:40 som stál. Musím stát. Čaute. Dneska máme súťaž. Všetci sa veľmi tešíme. Sme nadšení. Ešte niečo. Okay? Ešte niečo. To sú moje raňajky. Včera som si pekne po celom večeru robil. Je tam, že šunka a syr. Proste je dobré, také obyčajné. Ja som to počula. Má to dobré, napíšte do úho komentára. Lepím si nehalím, tak? Ukážeš im tutoriál ako? Usušiť, prvý krok usušiť. Nemôže, moc mokré letidlo. To je najlepšie na to. No sponzor. Veľmi, veľmi náročné. A tu nek máte hotový výrobok. Chase that follow na Instagram, volá sa Rebecca Beauty Channel. Rebecca Augusty Beauty. Prezent? Prezent, ja ho mám popíto. Respektive máš, je to škoda krepová. Ona nie je zapnutá. Je zapnutá. Ja sa že to hreje. Čerstvá maturantka. Je. To je moja posledná súťaž pred mestrem. Navliekame Rebeke toto. O, my sme s tom pro s Monikou a pozri, teraz to pôjde, že brum, brum, brum. Už asi tak hodina, čo sme dotancovali. Máme asi 2 hodiny ešte na duo. Keď som išiel, tak ja som sa tak akoby vnútorne klepal pred preskakovačkou a po preskakovačke už som vládal, takže dobre. Pozeráme sa na duo. My sa rozlučujeme. Vypadli nejaké disciplíny, takže ideme skôr. Je, sme jedni. Dobre, nevyrušujte ma, idem sa rozlučovať. Yeah.
natáčam na Lenkin Veľkým telefón. Poriadam, že sme išli dobre. Mne sa zdá, že akože je dobre, ale vždy sa dá ísť lepšie. Ty už čakajú na solo, lenže ešte čakáme na vyhlasovanie skupinu a duo. Samantha je jediná oblečená skupinovom, takže sa cíti od veci. Nelka, natočím ťa, ako vás vyhlasím. Poďme. Ešte raz. Pozdravujeme našich kamarátov. Poďte follow. Like. Zomer. Všetko. Tretie miesto dnes pred Tanec Únia rekonu Moniku Ursinovú a Denslav Martin. Nová Kristina Blažeková i Denslav Martin. Konala Alberta Hlavneva, Matúš Krom i Denslav Martin. Môžete niečo povedať? Čaute! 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 Matúšovi fanúšici! Mám tu vodu za obalom a nechce sa mi to vyberať bez dlho. Nakoniec jem domov s Tichou. No to zajtra. Obo Mirko som chcel ísť na Selinu, len už majú plné, takže nejdem. Som sa neskoro spamätal, takže... Mám trošku. Ideme sneknúť. Prepašujeme ťa. Ideme sneknúť. Plné. Idem iba solo. Ešte mám energiu a už chcem mať otancované. Chcem pozbudzovať všetkých. Ďaká pozdrav. Dneska vám ukážeme, ako sa osmieva. Ahojte, zase sa hlásim. Volám sa Emka a mám 17 rokov. Som rada, že tu mám kamošov. Na Matúšovho vlogu. 30 sekundami som dotancovala. Nechám, netancujem nikdy v živote solo. Pro posledná, keď budem. Vykriča hlas, hej. Tak, vyhlasovanie bolo. Ešte nebolo, naše ešte nebolo. Matúš je super. To je do vlogu. Katka, kde si bola? Poď, poď. Koniec tohto vlogu, chcem všetkým poďakovať, boli ste, že si úplne zlatý, úplne... Môžete mi dať follow na Instagram, TikTok a to je všetko, dobre, takže dúfam, že ste si to užili, dajte komentár. Dobre, pa.